zajtrajšiu partiu, takže poprosím veľmajstra Milana Pachera, aby vyhlásil, kto sa stáva držiteľom tejto ceny. Áno. Cenu za najkrajšiu partiu vyhral Sami Sanidy za svoj kombinačný obrat v poslednej partii. Ťahom jazdec berie F4, ak by Billy zobral, tak príde strelec D4 a s matom, takže ten mat bol veľmi pekný, naozaj pozrite si ho ešte raz na online, že ako by vznikol a myslím, že to bola najkrajšia kombinácia, aspoň esteticky. Tá cena nie je len pre Samira, ale aj pre jeho trénera. Just another blank face in an endless crowd. The people won't listen, so you try to talk louder than them. Mindless chatter, nothing matters. When you build yourself up with the ashes of others, you ain't got much time till the planet discovers.